What's up, priatelia? Nachádzame sa v Bratislave pred centrom Nivy a ideme ochutnať prvé vapiano, ktoré otvorili na Slovensku. Zistíme, koľko stojí a či vôbec stojí za to. No tak poďme sa najesť. Vapiano je koncept, ktorý ja som si obľúbil najmä v zahraničí a funguje na spôsobe, že si objednáte buď priamo na order pointe za mnou, alebo stanete k stolu a objednáte si z QR kód. My sme si vybrali tú druhú možnosť. Je to vlastne reštaurácia založená hlavne na cestovinách, ale robia aj pizzu a klasické talianske jedla. To znamená, že poďme si objednať. Objednávanie v Vapiane je veľmi jednoduché, keďže je reštaurácia veľmi neformálna, stačí naskenovať kód, zadať potom, keď prejdete, keď vám to vyhodí tú aplikáciu, iba číslo stolu, pri ktorom sedíte, vyklikáte si, na čo máte dneska akurát chuť a obsluha vám to jednoducho prinesie. Ja som si objednal klasiku, ktorú už poznám, carbonara, ale s lososom, takže carbonara salmone. A oni robia carbonary so smotanovým základom, to znamená, že asi nie sú originál carbonara, ale vôbec to nevadí, lebo všetko, čo máte na stole, tak môžete využiť na dochutenie svojich cestovín, či už je to čerstvá bazálka. No poďme to ochutnať, stále 11,90, nechám na vaše posúdenie, či je to veľa alebo málo. K tomu som dal pivo za 3,50, dvojdecová kola stojí okolo 2,50. Cestoviny sú štandardne dobré. O to boli lepšie, že som na ne čakal reálne asi 4-5 minút. Boli pak hneď hotové. Dokopy ma si nemám čo vytknúť. Je to klasika. Dodržujú tie štandardy, ktoré poznám napríklad z blízkej Prahy. Easy, dobré lososovo smotanové cestoviny. Do Vapiana ešte určite zavítame. Sú to cestoviny, ktoré poznám, chutili mi, nebudeme ich bodovo hodnotiť, necháme na vaše posúdenie, keď sem dojdete vy. A ten, kto prvý napíše mne po vzhľadnutí tohto videa, tak ho sem zoberiem. Nezoberiem, klamem. Ale určite sem ešte dojem na nejaký šalát, alebo na nejaký dezert a kavičku. Díky moc, Vapiano, shoutout, daj odber, like a share, refresheru, bracho, to som ja, Andy Shai.